Sága 60-eurových faktúr za registráciu na viacerých internetových stránkach sa nekončí. Nespokojní klienti poslali spoločnosti ProContent ešte vo februári návrh na mimosúdne vyrovnanie. Tá ho neprijala a v týchto dňoch začala klientom rozposielať do ich e-mailových schránok ďalšie upomienky. Príbeh pána Molnára sme vám priblížili už vo februári. Na žiadnej zo stránok spoločnosti ProContent sa nezaregistroval. Napriek tomu sa mu v schránke objavila faktúra na 60 eur. Nezaplatil ju a podal sťažnosť priamo na okresnú prokuratúru. Koncom januára mi napísali, že už ďalšiu upomienku mi nepošlú, že v prípade, že do 7 dní, keď nezaplatím, tak v tom prípade mi nabehnú náklady za 24 mesiacov. Tento týždeň mu prišla ďalšia upomienka s upozornením, že od konca decembra roku 2009 pohľadávku bude riešiť iná spoločnosť. Peniaze má poslať na účet vedený v Slovenskej banke. Najväčšie na moje prekvapenie je to, že poverená kancelária, ktorá tu bude sledovať, to je v štáte Belize. To je na pobreží Karibiku. Belize je jedným z daňových rajov. Podľa našich zistení spoločnosť South Ocean Investment sídli na rovnakej adrese ako veľa ďalších spoločností, ktoré si tam sídlo iba prenajímajú. Venujú sa najmä prevádzkovaniu pornostránok, hazardu alebo sprostredkovaniu svadieb s ruskými dievčatami. Slovenskú spoločnosť ProContent preveruje polícia. Krajský policajný vyšetrovateľ v Banskej Bystrici začal v tejto veci trestné stíhanie pre zločin podvodu. Prípad je stále v štádiu vyšetrovania. Pripravujeme hromadné žaloby zo spolupráci so Združením Ombudsman. Spotrebiteľské združenia teda radia faktúry neplatiť. Priestor sme chceli dať aj zástupcom spoločnosti ProContent. Oficiálne sa nám ale aj napriek prísľubu nevyjadrili. Regionálne štáby a Jaroslav Kravka, televízia Markíza.